Tak, milí singlovia, máme tu ďalší týždeň a tým pádom ďalší nákup. Tentokrát z Kauflandu, 32 eur aj 29 centov. A za to sme dostali čo? Dostali sme za to jednu bazálku a jednu metu. No, takže budú bylinky. Máme tu fajný parmezán. Máme tu, toto je čo prosím pekne? Toto je šunčočka, rajčinky. Tu máme paradajkovú polpu, bude nejaká omáčka. To sú také drtené rajčiny, oreky, ďalšie bylinky, tymián, ešte bylinky, špenát, to bude zdravý týždeň toto. No, aha, ježiš, koľko zeleniny kadejakej. Aha, momentík. Naša zeleninová miska. Takže, obvyklý podozrivý, mrkva, cibula, zemiak, citrón a cuketa. Ideme ďalej, vajíčka tam sú, smotanový, jogurt biely, konečne nejaké maso, to sú prosím pekne, morčacie prsia budú, morka bude tento týždeň a pre labužníkov máme čili, maslo. Tak, tento nákup prosím pekne, kto chce vidieť tu, preto lebo som sa v diskusiách stretol s tým, že vylúčené, že nákup na týždeň môže byť 32 eur. Áno, môže byť, tu na to vidíme, máme tu všetko, čo nám chýba. Chýba nám kuchár Marcel. Čau, Rišo. Čau, zdravím ťa, ahoj. Tak, máš tu všetko, čo potrebuješ. Ja ti to tu takto spracujem ako obvykle. OK, držím ti palce. Ďakujem pekne. Idem, berem si košíček, čau. Ahoj. Prvý recept v tomto týždni budú morčacie prsia s poširovaným vajíčkom. Tak pustíme sa rovno do práce. Mäso odbalíme, opláchneme, osušíme. Mäso máme osúšené a teraz ho očistím, vykrojím samozrejme tieto krvavé stopy a nejaké tuhšie blany. No a teraz odkrojím takýto väčší 200 gramový plus minus kus. Takže takýto kus má 190 gramov, ideálne. No a ostatok mäsa zabalím do folie a dám do chladničky. Takže buď do sačku, alebo do folie poriadne zabalíme. Mäso máme pekne odkrojené, ešte vykrojím tieto spomínané hrubšie blany. Je vždy dobré to odkrojiť, teda vykrojiť, pretože pri opekaní by sa mäso zbytočne stiahlo. Teraz upracujem samozrejme dosku od mäsa, pretože budeme pokračovať s prípravou zeleniny. Ale ešte predtým si dám variť vodu na stratené vajíčko. Takže takýto menší kastrolík naplníme vodou, dáme variť. Na začiatku môžeme pokojne zakryť. Zoberiem panvicu, jednu, druhú. Na jednej pripravíme mäso, na druhej prílohu. A medzi tým umyjem špenát. Do špenátu odoberiem na jednu porciu. Prevažím, aby sme vedeli koľko. Takže takáto obrovská hrst je 50 gramov. Opláchneme. Osuším. Tak zľahka. Nemusí to byť úplne suché, pretože špenát budeme aj tak dusiť. Špenátik máme pripravený. Ďalej budeme potrebovať sherry paradajky. Odoberieme zo pár kúskov. Dajme tomu jedna hrst. Tiež to prevážim, keďže mám tú váhu po ruke. Nejakých 75 gramov umyjeme. Ďalej potrebujeme cesnak, štíplavú papričku. Cesnak očistím. Vlastne jeden stručík cesnaku bude stačiť. Skontrolujeme vodu. Voda sa ešte nevarí. Panvice máme teple, môžeme pokračovať. Cesnak nakrájame na platky. Štíplavú papričku takisto na nejaké takéto kolieska. Sherry paradajky prekrojím. Takéto menšie stačí na polovice. No, skoro všetko máme pripravené. Môžeme začať konečne variť. Na panvicu na jednu dáme olivový olej. A použijeme olivový olej na mäso. Mäso teraz osolím, okorením. Na vajíčko do vody nalejem ocot. Asi tak jednu lyžicu. Dobre.
Panvica je rozpalená, takže mäso dáme opekať. Budeme potrebovať ešte takúto sušenú šunku, takže 2 plátky. Mäso sa krásne opeka, netreba ho zbytočne príliš často obraciať. Stačí počkať, kým bude mať z jednej strany krásnu zlatohnedú farbu a až potom ho otočíme na druhú panvicu zohriatú, prihodíme cesnak, čili, paradajky. Krásne sa mi to začalo okamžite restovať. Zeleninku, alebo v podstate tento základ osolím, okorením, zmierním teplotu. Tenké plátky cesnaku a čili trvajú veľmi krátko, kým sa opečú. Mäso obratíme. Pozri sa na tú farbu, krása. A prihodím sušenú šunku k mäsu. Ak sa ti zdá, že treba priliať trošičku oleja, tak pokojne pár kvapiek navyše. No a ideme na vajíčko. Vodu máme vriacu s octom, takto ju rozvírime. Do stredu víru vyklopím vajce. Tiež zmierním teplotu, aby sa to nevarilo až príliš. Paradajky máme orestované, prihodím pripravený špenát. Vyzerá to ako naozaj veľká kopa špenátu, ale špenát obsahuje príliš veľa vody, čiže v konečnom dôsledku možno bude ešte málo, ale robím si srandu, bude to akurát. No a opäť štipku soli dochutím, dokorením, premiešam a už ďalej nevarím, nechám to iba takto pekne spariť. Prihodím kúsok masla, takýto tenký plátok. Ne kvôli tomu, že maslo je v dnešnej dobe drahé, ale zase nepotrebujeme príliš tučné jedla. Tak všetko máme skoro pripravené. Šunku obratíme. Krásne opečená. Dáme na mäso. K mäsu prihodím tiež takýto tenký plátok masla. Nechám rozpustiť. Jasné, že dávam pozor aj na vajíčko a pokvapkáme citrónovou šťavou. Tým nám vznikne taká klasická, ľahká citronovo-maslová, ani nie omačka, ale skôr šťava. Takisto stiahneme z ohňa, zakrieme, necháme chvíľu postať. Týmto mäso bude šťavnaté vo vnútri. Tak vajíčko máme pripravené, varilo sa približne 3 minúty. Vyberieme na papierovú utierku. Necháme odkvapkať. Všetko máme pripravené, môžeme začať servírovať, ja sa veľmi teším, vyzerá to naozaj pestro a farbne. Na tanier naberiem najskôr túto šťavnatú prílohu. Tak ako vidíš, že ten špenát vlastne sa tak rýchlo urobí, je treba dávať pozor a zbytočne ho nedusiť dlho. Takže takto to naberiem. Spolu prelejem tým výpekom. Na vrch položíme vajíčko, ktoré narežeme. Je to pekné aj na efekt. Ako vidíš, je uvarené ideálne. A vajíčko samozrejme posolíme a pokoreníme. Tak, máme pripravené na jedenie. Ja sa teším, pretože som hladný a dúfam, že recept sa vám páči. Je to jednoduchý, krásny recept, prajem vám dobrú chuť.